Ján Pavel II. Sa k nej modlil ako študent. Blahoslavený Charles de Foucault sa k nej utiekal. Terézia z Lízie jej napísala báseň. Svätá Alžbeta od Svätej Trojice, nedávno vyhlásená za svätú, prijala povolanie do Karmelu práve počas pobožnosti k Matke Ustavičnej pomoci. Mária Matka Ustavičnej pomoci si sama dala takéto meno. Dala si ho, keď obraz, ktorý ľudia uctievali najprv na Kréte a potom v Ríme, bol u jednej pani doma, ktorá sa ho nechcela zriecť. A Mária zjavila sa jej dcére a povedala: chcem, aby obraz Matky Ustavičnej pomoci bol naspäť v kostole svätého Matúša, a kde bol kedysi. Takže tam si dala sama sebe takéto pomenovanie. Nikto nedal takéto pomenovanie, nejaký kňaz, nejaký biskup, ani dokonca pápež. Ten obraz je z 13. storočia a potom v 16. storočí sa dostal do Ríma, ukradli ho z kostola. Ukradli ho z kostola, takým zvláštnym spôsobom sa dostal do Ríma a potom bol umiestnený 300 rokov v kostole svätého Matúša, ktorý bol potom zničený. Prišli tam vojska Napoleona a zničili kostol svätého Matúša. A potom, keď redemptoristi prišli do Ríma, postavili svoj vlastný kostol na tom istom mieste, na tých ruinách toho predošlého kostola, kde kedysi bol ten zázračný obraz. Ľudia sa k nemu modlili a mnohí zažili zázračné uzdravenia. Takže redemptoristi, keď postavili kostol, dopočuli sa o tom obraze, že tu kedysi bol, a zistili takou Božou prozreteľnosťou, kde ten obraz je. Bol v augustínskej kaplnke, taký zabudnutý úplne, ako jeden z obrazov v kaplnke. Tak poprosili svätého otca Pia IX, či by ten obraz nemohol byť náspäť v tom kostole, kde bol kedysi. A ten vlastne nám dal povolenie a tak v roku 1866 bol inštalovaný a odtedy vlastne tá úcta do dnešného dňa sa šíri po celom svete. No a pápež nám povedal: bol by som veľmi rád, keby ste ju urobili známou po celom svete. Stále keď sme na misiách, tak aj o nej rozprávame. Jedna misijná kázeň stále o nej, o Márii. A ľuďom vlastne predstavujeme tento obraz, jeho hlavnú symboliku. A zdá sa, že je to najobľúbenejší mariánsky obraz na svete. Najobľúbenejšia ikona. A takže je to také vzácne. To, že sme práve my dostali ten obraz, považujeme za také dielo milosti. A je to asi aj preto, že náš zakladateľ svätý Alfons bol veľmi mariánsky. On hájil napríklad tú dogmu o nepoškvrnenom počatí dávno predtým, než bola vyhlásená za dogmu. Písal o tom knihy, spisy, kázal o tom. Takže naozaj bol hlboko mariánsky, kreslil jej obrazy, skladali jej piesne, písal o nej. Takže zdá sa nám, že ako keby to bolo súčasťou našej charizmy, toho zakladateľa. Že vlastne Božia prozreteľnosť cez pápeže, že nám dala tento obraz, ktorý Alfons ani nepoznal. Hej, je to také pokračovanie tej mariánskej úcty. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Dovoľ nám chváliť ťa, Mária, Matka Ustavičnej pomoci. Ustavičná novena vznikla v Spojených štátoch amerických. V St. Louis, v jednom kostole. Skrslo to jednému redemptoristovi, že tu chodí toľko ľudí, že urobme novenu. A potom zistil, koľko ľudí na ňu chodilo a hovorí, čo keby sme mali ustavične, že by bola každú stredu. Takže vyskúšali to a tam začali najprv chodiť desiatky ľudí, potom stovky ľudí, tisícky ľudí. Čiže zistili, že ako to reaguje na tú potrebu človeka. Tak ľudia v priebehu týždňa kedykoľvek môžu prísť a do tejto schránky vhodiť svoje poďakovanie a prosby. Tu si ich môžu napísať, vhodiť. Tá modlitba spočíva z takých dvoch častí. V tej prvej ako keby trochu kopírujeme bohoslúžbu slova, akoby, hej, ten formát. No a v tej druhej časti je priestor na poďakovanie a prosby. Čiže sú tam niektoré naformulované z tej našej knižočky a niektoré potom pridávame, ktoré ľudia vhadzujú do tejto našej schránky. Čiže oni počujú tú svoju prosbu, ktorú napísali, a celé spoločenstvo, ktoré tu sedí, sa modlí k Pane Márii za tú konkrétnu prosbu. Alebo ďakuje za to konkrétne poďakovanie, ktoré tam odznelo. Prosím o šťastnú hodinu smrti pre Annu.
Matka ustavičnej pomoci, prosím o Božiu pomoc a požehnanie a zdravie pre celú rodinu. Dnešná doba je taká vizuálna. Tak sme nejako preprogramovaní, že sa pozeráme viac ako počúvame. Kedysi to bolo naopak. Ľudia viac počúvali, boli príbehy, obrazov nebolo toľko. Dnes aj tým, že máme tie multimediálne prostriedky, kamery a mobily a aplikácie a neviem čo všetko, sa veľa pozeráme na obraz. A toto je jedným z takých pomôcok, dokonca to, táto naša slabosť, ktorú sebe máme, že len pozeráme a šup, ďalší obraz, môže byť našou silnou stránkou. Môžeme to využiť, lebo ikona je obraz. To je niečo ikonické. Čiže ja sa môžem učiť, aj mladí ľudia sa môžu učiť, že pozerať. Skús pozerať pozorne. Zahľad sa do jej očí. Pozeraj sa dlhšie na jej ruky. Pozeraj sa, ako drží Ježiša. Pozeraj sa, kde sa Ježiš pozerá. A trochu nech spočinie tvoj pohľad. Úca pre mladého človeka to môže byť nesmierne ozdravujúci spôsob učiť sa pozerať. Učiť sa vnímať, tak po Božom. Učiť sa kontemplovať, to je také slovo, kontemplovať. To znamená, že pozorne počúvať a mať otvorené srdce, čo mi Pán chce povedať. Takže mladí ľudia, keďže sú naučení pozerať, môžu využiť túto svoju silnú stránku, aby sa pozerali. Tak dobre, teraz skús pozerať a neprepínaj. Skús pozerať na tento obraz. A dovol, aby ten pohľad na tebe spočinul. Aby si vnímal, že niekto sa na mňa pozerá. Nielen, že ja sa pozerám na teba, ale ona sa na mňa pozerá. On sa na mňa pozerá. Takže myslím si, že mladí majú veľkú šancu. Práve tým, že to je ikona, práve tým, že to je obraz. Práve takýmto spôsobom nadobudnúť taký nový vzťah k Márii. Myslím si, že práve človek, keď dospieva, môže mať také hluché obdobie v tom marianskom rozmere. Môže mať. Pretože človek dospievajúci je častokrát človek rebelujúci proti rodičom. Aj voči mame, aj voči otcovi. Mama ti stále hovorí, ja neviem, nerob, urob, obleci to, obleci tamto a zasahuje mi do života. Možno trošku viac ako otco, vo väčšine prípadov. Takže môžeme mať hlavne mladí ľudia, dospievajúci, trochu výhrady, že kvôli tomu, že taký sme, hej, potrebujeme trošku porebelovať. Ale aké je krásne, že veľakrát aj mladí ľudia, keď niečo urobia zle, už sa nevedia, za kým majú ísť. Dokonca ani najlepšie kamarátky, kamaráti mi nevedia poradiť, tak mama je vždy dobrá. Idem sa k nej vyrozprávať. Takže ja si myslím, že nás to niekedy len počká, tak prirodzene, ten vzťah k Márii, že objavíme ju, ako mnohí mladí ľudia, alebo starší ľudia, objavujú svoju mamu po druhý raz. Že brali to automaticky, že mám mamu a sa o mňa stará a daj mi pokoj mama a teraz mám svoj život. A potom niekedy s takou vďačnosťou objavia, zistia, čo všetko pre nej urobila a ako keby nadobudnú takú novú dôveru voči nej. Takže myslím si tiež, že je takou pomockou pre kohokoľvek, kto má problém nejakého, nadobudnúť nejaký vzťah s Máriou, je uvedomiť si, že ona ti nikdy nebude hovoriť do tvojho života takým autoritárskym spôsobom. Nikdy. Ona nemá autoritársky tón. Jej spôsoby, ona vie, ako ona získa, vždy sú spôsoby také nežné, taktné, že ona skôr naznačuje, než kričí. A Ježišovi naznačila niektoré veci, že nepovedal mu priamo, urob to, urob tamto, vieš robiť zázraky, ale povedala mu len, že všimla som si, Ježiš, že nemajú víno. Že všimla som si, že ona si všimne. A niekedy len tak naznačí. A niekedy nás toto vlastne vie získať. Získa si naše srdce takým tým svojim nenasilným, takým tým nenasilným sprevádzaním. A niekedy to potrebujeme len objaviť. Základnou úlohou Panny Márie je úloha, ktorú jej dal Boh. Čiže jej prvorada úloha bola byť matkou Ježiša. To bola veľká úloha, si predstavte, že by ste mali byť mamou Boha. A potom jej úloha je niesť utrpenie sveta. Simeon jej povedal, že tvoja úloha bude, že tvoje srdce bude ťa boleť srdce kvôli ľuďom. Ježiša bude boleť srdce aj teba tiež. To utrpenie z vykúpenia sa stane aj tvojim utrpením. Čiže mať účasť na žiaľoch sveta.
súcit ako charizma. Milosrdenstvo ako charizma, to je jej úloha. A napokon, a toto bola taká rozšírená úloha, Ježiš je podľa z kríža, čo je jej úlohou teraz, odteraz. Že hľa, to je tvoj syn. Čiže v ňom v Jánovi dal všetkých ľudí, ako synov a céry svojej matke. Čiže Mária má byť mojou mamou, dostala to od Ježiša ako pracovnú úlohu a robí to neskutočným spôsobom.